Pozdravujem vás, galanty priatelia. Médiami opäť prebehla informácia, z ktorej sa dozvedáme, ako sa slovenskí politici priznávajú k užívaniu tvrdých drog. Už v minulosti sa člen Progresívneho Slovenska Martin Poliačik priznal, že užíval tvrdé drogy. Najnovšie aj šéf liberálov Michal Truban priznáva, že v minulosti užíval drogy. Či ich užíva stále, na to si musí každý odpovedať sám. My v Slovenskom hnutí obrody si myslíme, že každý volený zástupca ľudu musí mať jasnú myseľ na to, aby mohol plnohodnotne zastupovať záujmy Slovákov. Preto budeme do budúcna žiadať, aby každý volený zástupca podstupoval niekoľkokrát do roka drogové testy. Ak budú pozitívne, príde okamžite o mandát.